Áno, Braňo sa pripravuje. Ide nám skočiť do krásneho oceánu. Tichý oceán. Nevidno ani na druhú stranu. Pozrite sa na to. Braňo, pozadí. A ideš na to. Celý! Ty koko! Čo tebe? Do piči. Hore, hore, máš na to. Liter zarvený, litrik je tam. A nedalo by sa zaplávať. Ty kokot. Toč do piči. Točím do piče. Sa trasím celý aj ja, kurva. Keď ho vidím do piče. Ty kokot. Zajtra na YouTube, nie? Do piči. Ty kokot, to čo? A tak no, kurva, no nedáš mu dať. Musím to na kameru komu dávať, ne? Do rúk, ne? Fialov. Fialov, a pozri tam do svetla, či to je originál. Je to originál. Piči, Braňo. Cenu mu prezaj. Zarobené. Cena utechy. Zarobeno. Ty kokot, ty si ma. Teplo už. Ty kokot. Pičuj. Krása, chlapci, ešte raz sedím asi jednať. Už i druhú nedám. Takto do piči, každý deň sa jebnem do vody. Je tam, zarobeno.